No, no, dobre. No dobre, takže už moje meno to zaznelo, volám sa Tomáš Čorej a už nejaký rok sa tak vlastne nejaký ročík sa venujem OpenStacku. Pôvodne pochádzam z WebSupportu, takže tam sme to implementovali, takže odtiaľ tie skúsenosti. Čiže dneska by som vám chcel trošku prosprávať o OpenStacku. Na Slovensku existuje taká grupa OpenStack Slovakia, ktorá by mala tak združovať v podstate aj tých priaznivcov OpenStacku, to si vysvetlím, čo to je, ak to neviete. A je to na Facebooku, keď vás to zaujíma, tak sa kľudne joinite a uvidíme. A v zásade, čo je OpenStack, je Cloud Operating System. To znamená, nie je to operačný systém v tom zmysle, ako poznáte, že máte, neviem, image, alebo CD-čko do CD-romky a nainštalujete. To je už také staré, ale určite nie. Ale je to v podstate nejaká nástavba nad operačným systémom. A to vlastne vysvetlím na ďalšom slajde. Čiže robí nejakú orchestráciu zdrojov, to znamená, OpenStack nejakým spôsobom zvirtualizuje, ale nechcem používať slovo virtualizuje, ale spraviť takú abstrakciu rôznych počítačových zdrojov, povedzme CPUčko, pamäť, storage, sieť, iný typ storage, niekoľko. A výsledkom je to, že to dostanete vo forme APIčka. To je pomerne novinka, pretože novinka, ktorá už trvá tak možno 6 rokov, ale má to veľké dôsledky. Čiže robí nejakú orchestráciu, to znamená, že nad množinou strojov vykonáva nejakú operáciu, povedzme, že alokuj mi storage pre virtuálnu mašinu, alokuj mi IP adresu na load balancery, alokuj mi, ja neviem, vytvoj mi virtuálku na tomto hostovi. A on to všetko zariadi za vás. OpenStack sa používa na stavbu v podstate privátnych a public cloudov. Bude to prednáška WebSupportu. To je príklad z toho privátneho cloudu. Potom našte máte množstvo public cloudu typu Rackspace a podobne. Čo by som rád zdôraznil je, že niečo cloud neznamená to, že to je automaticky virtualizácia, ale že to musí byť virtuálna mašina. Tá virtualizácia iba robí tú abstrakciu, ale tá abstrakcia sa dá robiť napríklad rôznymi ďalšími spôsobmi a smerom. Dobre, čiže samotný projekt vznikol v roku 2010 v NASA a Rackspace a ako prvá služba tam bola tzv. NOAA, ktorá sa starala o manažment virtuálnych serverov. V súčasnosti má nejakých 2000 aktívnych developerov. Detailné štatistiky si môžete pozrieť na tejto adrese. Je to vážne intenzívny vývoj, veľa vecí sa tam mení. Minimálne menilo v minulosti. Teraz to už trošku asi ukľudnilo, ale skôr to bolo hodne burlivé. A resource on demand, v zásade, ak potrebujete nejakú resursu, tak ju dostanete. Keď potrebujem napríklad x parametrami, myslím napríklad virtuálku z 512 MB RAM, 10 GB disk, tak on vám to zabezpečí. A on môžete dostať, že chcem fyzický server napríklad s takýmito parametrami, alebo chcem kontajner, alebo chcem blokový storage, alebo násový storage, čokoľvek. On sa snaží toto splniť, ale to ma dosleduje to, že je to hodne komplexný projekt. A výsledkom je to, že tam je nejaké apičko, to je podľa mňa tá veľká implikácia, že tie zdroje sú abstrahované do formy nejakého apička, čiže vy môžete mať, používať prístup infraštruktúru ako kód, to znamená, vy definujete softverov vašu infraštruktúru, ako má vyzerať a necháte si tú infraštruktúru vygenerovať. A keď ste mali skúsenosti s administráciou serverov, častokrát sa to robilo, že sa ručne zobral server, inštaloval sa tam, nasadzoval sa do data centra, ručne sa inštaloval. Infraštruktúra ako kód umožňuje opísať stav toho systému, aký chceme, ako kód. A tým pádom to má všetky implikácie ako klasický softwarový vývoj, to znamená opakovateľnosť, môžete to testovať, môžete fixovať bugy a tým pádom to fixujete všade inde a podobne. Je to silný koncept a pre vo svete systémových adminov je to relatívne novinka, 10 rokov to nebolo. A má to silné prvky automatizácie, keďže to apičko môžete automatizovať veľa. Keď si pozeráte niektoré success story, tak častokrát to býva o tom, že chcel som virtuálku a dostal som ju za 3 týždne. Ne? A v nasade OpenStack a zaraz to majú v minútach. Čiže všetko sa brutálne zrýchli v rámci procesov, nejakých firmných procesov a podobne. Aj pokiaľ sa bavíme o nejakých korporáciách. A beží to na štandardnom hardware, v zmysle štandardné servery a podobne, takže tak. Takže toto je len taký obrázok,
máte tu nejakú aplikáciu, ktorá komunikuje s apičkom, ona netuší, čo znamená vytvoriť storage, netuší, čo znamená alokovať compute alebo spraviť network, vôbec o tom nevie, ale tá komplexnosť je skrytá tu a ona iba apičková. V tom je tá sila. Skôr ste museli, keď ste mali aplikáciu, ktorá má napríklad má vytvárať virtuálky, tak ste si to museli napísať toto celé sami. To mám skúsenosť, lebo to som robil asi nakrát, takže nie. A je to samozrejme plné bugov, takže neopláca sa to robiť. OpenStack pozostáva z mnohých projektov, hovorím, nie je to iba o virtualizácii. Ja to skúsim vám tak namátkovo prejsť do pár. Nová je Compute Service, to znamená virtuálky konkrétne. Neutron je Network as a Service, to znamená podobne ako máte na Amazone Firewall, Load Balancer, len volaním apička nejakého dostanete tú službu. Cinder je blokový storage, častokrát to je nejaké iSCSI target, ktorý sa vám vytvorí. A Manila je file storage, to znamená klasický mount point, máte vyzerá ako mount point servery. Potom máte Swift, čo je S3 service, čo je objektový storage. Ironic je pre mňa celkom zaujímavý, umožňuje deployovať fyzické servery takisto ako virtuálky. To znamená, že tým istým komandom vygenerujete buď virtuálku, alebo alokujete fyzický server. Napríklad Rackspace on Metal Cloud je postavený iba na fyzických serveroch. Nemáte tam žiadne virtuálky. Magnum rieši kontajnery. Heat zase je orchestrátor, ktorý nad tým vykonáva nejaké komplexné činnosti. Vytvorí tri virtuálky cez znovu, dva siete cez Neutron, storage Cinder, storage Manila a tak ďalej. To viete dať do fajlu, fajl viete dať do Gitu a ten fajl viete si potom z neho deployovať tú istú infraštruktúru za radom medzi sebou. A častokrát tých projektov je ešte veľa, teda ešte designate, čo je DNS ako služba. A tých projektov je veľa, častokrát sú tam sa vytvárajú konzumery, to znamená, že to sú takí, čo spotrebujú služby týchto služieb. A títo sa volajú producery, pardon, a konzumery sú takí, čo už vytvárajú tú vyššiu abstrakciu, povedzme nejaký platform as a service a podobne. OpenStack bol hlavne na infrastructure as a service, ale teraz už je o tom, že už vlastne všetko. Development OpenStacku, veľmi rýchly vývoj, akože čo keď sme to nasadzovali, tak to bolo neskutočné, no vedeli rýchlo riešiť veci. A zvykli sa teda meniť pod rukami vám veci, ale už teraz je to oveľa stabilnejšie, už majú oveľa väčší systém, ktorý práci a podobne. Každých 6 mesiacov je nový release, ktorý vzniká po OpenStack Summite. Keď budete mať možnosť, alebo to vás to bude zaujímať, odporúčam navštíviť OpenStack Summit najbližšie v Barcelóne, október 2016. Je to super akcia a veľa sa tam naučíte. A tí vendory, do toho investuje strašne veľa vendorov peniaze, takže vás tam potom rozmaznávajú rôznymi akciami, výletmi do barov a tak ďalej, takže je to super. Nej. A ešte existuje niečo ke stable release, ktorý je väčšinou release o iteráciu pozadu. Dobre, takže môžete si to vyskúšať, keď vás to zaujíma. Existuje niečo, čo je DevStack, to si deployujete OpenStack u seba, častokrát na mašine a môžete s ním pracovať, budete mať celé rozhranie a podobne, čiže keď sa chcete hrať, tak si dáte DevStack a máte to. Existuje niečo ako Ravel Systems, to keď si dáte do Google, vám to vyhodí cloud. Je to služba, niečo ako Amazon, to beží na Amazone. A môžete vám to bežať v normálnu virtualizáciu, takže môžete tam virtuálky púšťať. Potom niečo ako TriStack, možno musíte vlognúť do Facebook grupy a potom je množstvo OpenStack public providerov, ktorí majú tzv. Federáciu, to znamená, že sa niekde zaregistrujete a v rámci tej sieti tých public providerov po svete sa dokážete prihlásiť do hoci ktorého cloudu. Čiže nejaký cloud je povedzme v Rio de Janeiro, nejaký cloud je v Moskve, tak vlastne máte sa možnosť prihlásiť do testu federáciu do všetkých a používate zdroje. No a týmto krát, a čo som myslel? Hej, jasne, akože oni už vypracovali systém na hodnotenie kvality tých cloudov a majú to automatizované, čiže oni vedia, máte nejakú istotu, že niečo to spĺňa, to sa to nejako chová. Dobre, dneska si porozprávam o známych deploymentoch okrem iného, WebSupport, OpenStack Grizzly v roku 2013, T-Systems, nie OpenStack Havana, ale tiež Grizzly. Takže trošku porozprávať detaľnejšie o ich skúsenostiach ďalej s týmto systémom. Dobre, môžeš ísť späť.